Dva najlepšie týmy. Vaše zázraky očakávam so zatajeným dychom. Dve vraždy. Takže Hau a Lepka život dáva aj berie. Ktoré delí 200 rokov. Len sa mi to zdá, alebo sa tu deje niečo nadpozemské. Čo robila študentka medicíny s knihou o takých nezmysloch? Je to známa kniha Zaklínadiel. Premiérové Kosti. V útorok o 23. na JOJke.